Madracový steh je typ ručného stehu, ktorý nie je vidno, ktorý je skrytý. Ja ho používam na zošitie otvoru, cez ktorý som tašku obrátila z rubovej strany na lícovú stranu. Madracový steh je tak pokračovaním strojového švu z jednej strany a napojí sa na strojový šev z druhej strany. Ešte pred samotným šitím som si otvor predžehlila, a to presne v línii, tam, kde sa končí jeden strojový šev a kde sa začína. Na madracový steh použijem klasickú ručnú ihlu a pevnú niť, nie stehovku, navlečenú dvojmu. Madracový steh začína tak, že ihlu vpichnem znútra a ihlu vpichnem presne tam, kde sa končí strojový šev. Vpichnem a vytiahnem, pekne potiahnem. Teraz idem vpichovať presne oproti. Takže ihlu teraz vpichnem presne oproti tohto výpichu do línie, tam je tá predžehlená línia. Nechám 2 mm a vytiahnem ihlu von. Vytiahnem a pekne potiahnem. A teraz opäť vpichnem presne oproti tomuto výpichu. Nechám 2 mm a vytiahnem ihlu von. Pekne potiahnem. A opäť, tam kde je výpich, presne oproti bude vpich v línii, tej predžehlenej línii. Nechám 2 mm a idem von. A zase presne oproti je vpich, 2 mm a von. Budem pokračovať až do samotného konca, až sa napojím na ten strojový šev. A takto vyzerá hotový madracový steh a vidíme, ako sa nám pekne napojil na strojový šev z jednej strany a z druhej strany. Aby steh pekne vyzeral, tak ja ho takto prežehlím.